televíznych novinách sme vás informovali o lietadle, ktoré pristálo v Prahe z Mexika. Turisti sa hneď na letiskovej ploche museli podrobiť zdravotnej prehliadke. Pripomeniem, že jeden slovenský turista je hospitalizovaný na infekčnom oddelení v Prahe s podozrením práve na prasaciu chrípku. Situáciu celý deň sledovala Ľubica Pilcová. Lietadlo z Cancúnu, ktoré v Prahe pristálo dnes predpoludním, je prvým priamym spojom z Mexika od vypuknutia epidémie nového typu chrípky. Na jeho palube bolo okolo 200 turistov. Svoje dovolenky trávili na východe krajiny, kde nejaké prípady chrípky nezaznamenali. Najbližší prípad bol až 800 kilometrov od nich. Napriek tomu lietadlo pristálo mimo hlavnej plochy letiska a všetci turisti museli prejsť bielým stanom, kde na nich čakali zdravotníci. Z 213 ľudí jedného odoslali na kliniku infekčných chorôb do nemocnice na Bulovke. Výsledky jeho vyšetrení budú známe zajtra. Muž slovenské národnosti, byla teplota 38 stupňů, což je jeden z příznaků, na který jsme se domluvili, že při tomto příznaku opravdu by k hospitalizaci mělo dojít. Další 6 pacientů měli nejrůznější obtíže, zvýšenou teplotu, těm všem se udělal výtěr a odeslali se do domácí karantény. 3 z toho byli obyvatelé Slovenské republiky. Všechny sanita odvezla na Slovensko do místa jejich bydliště. Ak by sa u ostatných cestujúcich z lietadla do týždňa objavila zvýšená teplota, majú vyhľadať lekára, inak sa ale voľne môžu pohybovať medzi ľuďmi. Čili ta situace nebyla tak dramatická, jak jsme očekávali. Ľubica Pilcová, televízia Markíza. No a teraz vám ponúkame informácie doslova z prvej ruky. Práve v týchto chvíľach ukončila službu doktorka Jarmila Pertináčová, epidemiologička z Regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Bratislave. Dobrý večer, pani doktorka. Máte pre nás teda najskôr nejaké aktuálne informácie, čo sa týka toho prípadu slovenských turistov v Prahe? Tak myslím, že bolo povedané všetko. Naozaj jeden Slovák je hospitalizovaný. Chcela by som dodať, že v súčasnosti, alebo teraz v tomto čase sa má veľmi dobre, teplota poklesla na 37,3. Výsledky budú známe už zajtra. A traja Slováci, ktorí mali mierne príznaky, tak títo boli prakticky vlastne doprevadení na naše územie a na našom území budú ďalej sledovaní. No, predpokladám, že aj dnes ste mali horúce linky. O čo sa teda Slováci v súvislosti so spomínanou prasacou chrípkou najviac zaujímajú? No najviac sa zaujímajú predovšetkým o cestovanie do rozličných štátov Európskej únie, ale nielen do štátov Európskej únie, ale aj o pobyty v Amerike alebo dokonca aj v Mexiku, pretože už majú naplánované dovolenky. Ale tých otázok je veľmi veľa, pretože sa pýtajú, ako sa objavujú alebo aké sú príznaky tohto ochorenia, ako sa dá liečiť toto ochorenie, či sú dostupné vakcíny. Dokonca by som povedala, že sa informujú aj občania, ktorí nebývajú na našom území, ale žijú a pracujú napríklad v Nemecku a z Nemecka telefonujú na našu linku a pýtajú sa a majú dotazy. Chcú byť teda informovaní, tak nám povedzte, čo im odporúčate? No, podľa Svetovej zdravotníckej organizácie predovšetkým najmä cestovateľom nedoporučujeme, aby cestovali predovšetkým do Mexika alebo do Kalifornie, pretože tu vieme, že sa potvrdil najvyšší výskyt týchto ochorení. Do ostatných destinácií prakticky vlastne v súčasnosti môžu cestovať, ale tým, že dodržia vlastne zvýšené hygienické opatrenia. No a samozrejme každého zaujíma, ako sa dá pred prasacou chrípkou chrániť. Tak čo nám odporúčite, pani doktorka? No tak predovšetkým je to dôsledná hygiena a dodržiavanie hygienických pravidiel, predovšetkým dôsledné umývanie rúk teplou vodou a mydlom. Ďalej je to hygienické správanie sa na verejnosti, najmä pri kýchaní a kašľaní, to znamená, že prekrývať si vlastne ústa a nos vreckovkou, hygienické odstraňovanie týchto vreckoviek. A ak by išli do týchto destinácií alebo do destinácií, kde je zvýšený výskyt, určite nevyhľadávať priestory, kde sú uzavretí, koncentrovaní ľudia, ale vyhľadávať skôr proste priestory, kde je cirkulácia vzduchu, čiže radšej sa zdržiavať vo vonkajších priestoroch. Tak aj za tieto praktické informácie vám veľmi pekne ďakujem. No a my poďme